Jedno. David. Nevníma vôbec. Víš, čo robíš, David? Počúva. No. Takú sladkú krásku, no. Takú sladkú, hej. Dobre. Davidko, dúfam, že... Počúvaj ma. Dúfam, že tie autička potom pekne uložíš hore, dobre? Lebo si ich všetké pozhadzoval. Ty jedna bombuľa. Tak, no to je krásny záber. Krásny záber, no. Pomaly, divky moje. Pomaly. No, pomaličky, pomaly. Pomaly.